My sme divadlo Ňud a budeme mať showcase. Teda v jedinom septembrovom týždni odohráme v Bratislave všetky naše známe predstavenia. Divadlo Ňud sme my, Laura, Lídia a Veronika, a robíme autorské predstavenia o tom, čo sme žili a čo aktuálne žijeme. O ženskosti, o partnerstve, o manželstve a identite. Predstavenie Ľúbim ťa a dávaj si pozor je nielen návštevou niekomu, návštevou do niekoho, ale veľmi ľahko sa nasťahuje aj do vás. Herečka, blogerka a emeritná členka súboru Zemplínček sa stretnú na jednom javisku, odpália jedno energické predstavenie, na konci ktorého sa z nich pokloní iba jedna. Tak to tam nejak nevychádza. Asi ani ako to, čo hovorila pani doktorka Čavová. Inscenácia Samson je okrem iného o hľadaní niečoho alebo niekoho, kto nám v živote chýba, čo by mohlo byť samo o sebe aj patetické alebo klišé, ale vďaka autenticite Veroniky a Lidky aj hereckej energii to tak nie je. Predstavenie bolo miestami divné, vtipné, miestami smutné, ale krásne. Raz to treba určite vidieť, rovnako ako východ slnka. Keby som v inscenácii Mama, mama nehrala, tak by som si určite išla pozrieť, hlavne kvôli tomu, že by som sa veľa zasmiala, trošku by som si možno poplakala, zaspomínala na svoje detstvo a hlavne zistila, že som úplne normálna dcéra a úplne normálna mama. Showcase divadla Ňud momentálne vieme financovať na 80%. Vaša podpora nám však pomôže, aby sme nemuseli rozmýšľať, či niekoho najmeme na stavbu scény, alebo ju budeme stavať my s manželmi a deťmi. Nebudeme musieť rozmýšľať nad tým, či prenajmeme o dve svetla naviac, alebo zadáme o 30 biltonov na vyššie doplače. A aby mali herci však i zrkadlo. Záhradskú šatňu. Budeme veľmi radi, ak nás podporíte, či už ľubovoľným eurom, alebo zakúpením našich odmien, ktoré nájdete nižšie. Pomôže nám, ak nás len zazdieľate. A ja budem čestný host. Ďakujeme!